Mne najprv Maťo Beňo praskol rebra. Áno. Ale že bolo to, že v pohode, potom druhýkrát mi ich niekto pukol, to už ani neviem, no a Sharpej, čo komentuje Octagon, tak mali sme sparingy a to už bolo týždeň pred zápasom, takže sme mali už také tie, že týždeň pred zápasom, tak ja ti do toho behnem. Ja som mal tiež pred zápasom, som ho nejak lapoval, alebo čo odtrhol mi obočí, vieš, lakťom, takže on je divočak, ten Sharpej je tvrdý. No vyhadzuje to barziak, no. A bolo to tak, že vlastne už sa striedali na mne tak, že vlastne traja čerství, vždycky po minúte nabehol čerstvý. A on bol posledný a ja som mu normálne naletel na zadnú, ale na takú priamku, že normálne som si vlastne o jeho ruku zlomil ten nos. Takže pomohol ti do zápasu, ti to pomohlo. Veľmi. Však tam ti je vlastne ten nos krvácal. No jasné, však oni sa o tom dozvedeli chalani, čo trénoval Boris Topčič, trénoval Spirita, tak a mi je hovoril potom v ringu, že vedeli o tom zranení. A nejdem sa vyhovárať, samozrejme, Spirit bol veľmi dobre pripravený. Ale ja som dostal tú prvú priamku, však vieš, keď máš zlomený nos, to sa takto stačí chytiť a už to boli jak hovado. No. A keď dostaneš bombu, tak to proste a začala mi tiec krv dozadu do krku a bolelo to jak hovado a som sa dusil tou krvou. Je to nepríjemné. No a čo, nehal by si sa ešte nahovoriť, alebo už sereš na to? Už nevieš čo, lebo môj onkolog, lebo však vieš, mal som rakovinu a už som akoby 3 roky z toho, ale jak som bol po zápase, tak som došiel na kontrolu a môj onkolog sa niekde v médiách dozvedel, že som mal zápas. Tak mi povedal, že keď som bol jeho syn, tak mi dá porad facku. No všetci sme boli nesmrteľní, jak vždycky, ale na kontrolu nikto a ja som to tak bral, že však niečo mi je len také, vieš, že možno mám nejakú, ja neviem, jarnú únavu, vieš, alebo niečo. A potom som išiel na CT, a bol to nádor, tak prvý mi vyoperovali a 2 mi zostali vnútri ešte na aorte. A to sme išli. A ty si ideš na zápasy, hej, aj s uzlinkami. No, jak Dageš. A ty si to ani nekonzultoval vlastne, že či môžeš si dať zápas? Nekonzultoval, no. Ja som bol 2 týždne po poslednej chemoterapii už vo fitku a mne povedal doktor, alebo teda ne ten môj osobný, ale taký, čo mám kamoša, že to není úplne akože OK. Ideálne, no, že to telo by sa malo... ľudia aj pol roka majú, že úplne chill, no, presne. Takže ja som bol 2 týždne po poslednej chemoterapii už vo FE nastúpený a s Marekom sme mastili už bars, čo ja keď si spomeniem na to, jak mi holými rukami česal brucho, aby mi zoceloval slabiny a tak. Áno, a ty tam tie uzlinky, no, tak aj medicimbalón ma bil do brucha, ležal som na zemi a keď si na toto spomeniem, ale možno aj tá sila ducha nejakého, že si bol dobre nastavený, pozitívne. Áno, ako hlava robí veľa. No, to je základ. A predtým si mal zlé hlavu, že to ochorenie, alebo... Nemal, ja som bol, keď som si to tak spätne zobral, ja som bol asi 2 roky v kúse nešťastný. Akože mne sa darilo vo všetkom, ale doma veď z toho vznikol nakoniec aj rozvod. Neboli sme v šťastnom vzťahu a ja si myslím, že aj to hrálo veľkú rolu, že pod tlakom stále. No, že stále máš taký nedobrý pocit a niečo nefunguje a cyklíš sa v tom, rozmýšľaš nad tým, vieš, že jak to zobrať, z ktorej strany to uchopiť, aby to fungovalo. Už sme mali decka spolu, vieš, takže není to ľahké. Není to ideálne, no a ja si myslím, že toto tomu dosť dopomohlo, že ja som sa reálne utrapil. Všetci nadávali na tú pipinočku a tú druhú a ja som sa najviac bavil na tom. Ja presne toto hovorím, že ale ty nečakaj od Fight Night Challenge, že ty tam ale boli tam aj pekné zápasy. Áno, však bol tam Marek s Vlastom a Zátoro s Míšalkom, brutálne zápasy, ale ty nemôžeš čakať to, že presne si tam sadneš na tribúnu a zažiješ, že Pimpinočka zrazu začne dávať ty kokos techniku, však proste o to si tam, aby sa zabavil. Neviem, či si všimol, jak vždycky medzi kolami si prekryžila nohu, aké by sedela na zastávke. Videl si to? A potom s tým telíčkom nešťastným sa tam tak povrtela, videl si to? Videl si, jak tam potancovala storičku, jak taký sloník. To je neuveriteľné, ale je to zase zábava, jak hovado, že a vieš čo je super, že ten Fight Night Challenge tým, že tých ľudí môžeš mať nejak, alebo teda z toho, že ja sa hýbem v tejto branži nejakej, odkiaľ väčšina tých ľudí je, tak si ich tak akože viem nakúkať a viem cca, že kto čo, väčšina z nich, alebo teda veľa z nich sa pripravovalo aj tu, že si vieš pozrieť cez tréning. A ja potom dávam tikety, a ja som vyťahol kámo z Fight Night Challenge asi 30,000 eur už. Ja som predtým, jasné, však bijávali sme sa vonku, keď sme boli sopláci a tak, ale nikdy sme to nebrali nejak, že to je šport vlastne, že sa pobiť môže byť šport. Bol aj bitkárik? My sme boli bitkári. Divočáci ste boli? My sme boli divočáci veľkí, no. Ale to, že to je šport, mne otvoril taký nový obzor a strašne sme sa na to namotali. Všetci kamoši, čo sme, tak vždycky máme deň v nejakého takéhoto zápasu, máme skupinu, kde si píšeme tikety a kto, čo, koho. Mne to tak dojde, že to MMA stále tí normálni ľudia, že to vie ich dať dokopy,
stretnúť sa, lebo kde sa chceš stretnúť s normálnymi ľuďmi? No kedy si toto robil hokej, čo dneska robí MMA, mi príde, že fakt to združuje tých ľudí, aj si idú sadnúť do nejakého podniku, kde sú plátna, aj proste riešia tie kurzy, veci. Ja mám extrémne tvorivý život, ale ja mám akoby taký tvorivý pretlak, že ja to potrebujem. Ja keď som že na dovolenke a už som tam že 2-3 týždne, ja mám normálne taký ten... Oddychneš si až moc, vieš, že ja mám taký ten pocit v bruchu, keď niečo zabudneš urobiť a nevieš, čo to bolo, ale furt máš tú nervozitu, že kurva, čo som mal urobiť a zabudol som na to. Tak toto mám, keď niečo nerobím dlhšie ako týždeň. A dovolenky vlastne máš tiež už pracovné, ne? Dá sa povedať. Akože vždycky to snažíme sa spojiť s nejakým buď biznisom ohľadom realít, že pozrieť si nejaké, ja neviem, apartmany, niečo, že možno, že sa pustiť tam do podnikania. Teraz sme tak boli v Marbelle, keď sme boli v tej Indonézii, tak presne aký je progres stavby, že pospájame to dokopy s tým výletom, aby to malo... No jak to tam vyzerá? Kedy pôjdeme? Hovorím, že koniec roka 25 by to malo byť hotové. To budú aj hotely, alebo všetko na prenájom, alebo jak to bude vlastne? Malo by to byť normálne na Airbnb, alebo možno, že aj cez nejakú cestovku to vymyslíme s nejakým celým programom, neviem, uvidíme, ešte toto nemáme úplne uzavreté, ale je to 16 vila domov, dvojizbových. Ja som nejaké fotky videl a to je nejak pri pláži, či to je nejak v kopci? Je to v kopci, ale ten kopec je reálne 3-4 minúty skútrom k pláži a na tej pláži sú aj beach cluby nejaké, aj reštiky, takže malo by to byť fajn. Stávajú tam teraz jeden obrovský nový beach club. Tie peniaze proste z toho neprišli len takto, vieš, a to, že teraz mám nejaké peniaze našetrené, alebo že zarábam tak, že si môžem dovoliť takúto vec, to je otázka rokov driny, vieš, že to dneska si tí mladí predstavujú, že budú influenceri a že za 2 roky si kúpia jachtu, vieš. A tak musia mať zase nejakú motiváciu. No je to troška pomilená doba. Je to zvláštne. Všetci by chceli všetko hneď aj v MMA, asi aj u teba, či... Vo všetkom lebo to ja tak to tak vnímam. Vo všetkom to tak je. A hlavne majú väčšinou zlú motiváciu, že budem mať peniaze, budem mať kurvy, všetci ma budú poznať a neviem čo, peniaze a hento tam, ale to tak není, to proste tak nefunguje, že ty musíš tých ľudí presvedčiť. Disciplína musí byť všetko. Presne. A presne tá konzistentnosť, zodpovednosť, tá disciplína v tom, keď není, koniec, to by robil každý. A to je v športe. Presne. Takže vieš, to je vlastne podobné aj niekto si povie, že nejaký rapper, alebo nejaký tréner, alebo nejaký športovec a vlastne to je také podobné, ne? No tak keby si to ten človek skúsil mesiac, prípravu športovca, tak čo by robil po mesiaci? A tak ty si mal možnosť sa pripraviť aj športovec, zažil vtedy si to bral seriózne. Zažil som to. Si sa dokatoval na konci. Je to peklo. Ja hovorím, že všetka česť všetkým týmto fighterom, ale akýmkoľvek športovcom vrcholovým. To není, že príprava mesiac, potom má zápas a potom jebe na to, však oni sú v príprave non-stop. Tak si to rozbal, ukáž to aj ľuďom a povedz, že či sme sa trafili. Takže ja tak. Už to vidím. Ty si strašný pán. No, aby ste vedeli, Ilia ma volá, že Xerxes, to je postava z 300. To je vlastne nesmrteľný boh kokos a vyzerá, tiež je ovešaný zlatom, jak ja, tiež je holohlavý a tiež je poloboh. Jak niebe. Super, kámo, ďakujem ti. Není za čo. Ďakujem. Zajtra si z neho dám hneď ráno niečo dobré. Ja proste verím tomu, že muži sú nadradení ženám. Ja by som chcel oplodniť ideálne 18-ku. Nechcem ťa nabádať niečomu takémuto. Ja som zvažoval ju uniesť párkrát. Ten Baron jaký je? Nejak ho nemám naštudovaného. On mal asi 3 zápasy a všetky, že strašne tragicky prehral. Keď už by som s ním mal ísť, tak ja by som mu fakt chcel ublížiť. Ja nepoznám fightera, či by bol že kokot. Ja som programátor, dojdeš do hociakého ofisu, každý druhý čavo je tam proste, že kokot, arogantný, nepríjemný. Keď ženy majú príliš veľa moci, tak veci nefungujú. Vieš, že ona chce, aby si ju bral rovnocenne, ale už keď sa platí za večeru, tak už nechce, aby si ju bral rovnocenne. A tak sú tí ľudia, že napríklad niekto povedal, že mám na piču náladu a dal si, ja neviem, vodku. Najebal sa, na druhý deň bol v pohode. A dneska sa to volá depresia. Prvýkrát, čo som sa tešil na tréning, bol 45. Ja som sem išiel 44 krát po sebe, že múky, cez bolesť, so strachom. No, môžem potvrdiť, že ja som ťa tiež nešetril. Cez internet si strašne v bezpečí. Keď zažiješ proste tento nástup do vojny, čo je taká obrovská proste súčasť vždycky bola mužského života, tak potom tieto bežné, moderné kokotiny ti nerobia vôbec akože stres.